Tak vítám tady znovu Janu Mišurovou a vítám vás všechny. Propojilo nás to zase opět, i nás vyzvala jedna paní, abychom sdíleli další témata a přišlo nám tak v lehkosti téma odporu a určitě mnoho z vás s tímto tématem nebo prostě aspektem můžete procházet, aniž byste si toho byli i třeba vědomi. A my se nyní podíváme skrze sdílení Jany, jak vlastně ona to můžeme říct, já nechci říkat slovo uchopuje, protože ano, uchopuje, jak tím prochází i se svými klienty a co vlastně všechno v tom aspektu odporu je důležité pro nás, jak ho rozpoznávat a jak s ním v uvozovkách i pracovat. Jo? Tak já jsem si i nějak tak poznamenala, že rozpoznání odporu je v nás je i branou k tomu novému znění života. Že vlastně, když ho rozpoznáme, tak už jsme na té cestě toho uvolnění a může se cokoliv dál rozjet. Jenomže že když vlastně prožíváme odpor, jsme v určitým záseku. I takhle to vnímám. Jsme v nějakém záseku, stojíme na místě, jsme zastavení a děje se v nás na vícero vlastně vrstvách, který si spoustu z nás vůbec neuvědomuje, co se přesně v nás v ten daný moment děje. A možná i někdy pár dnů, jo, jako samozřejmě v těm záseku můžeme být i víc dnů za sebou, když tomu nedáme pozornost. Tak vlastně ve skutečnosti, co se jako v nás všechno děje a co prožíváme v tom odporu, a těž můžeme říct vůči jakýkoliv situaci, okolnosti, i nějakému jako vztahu, osobě, mně tam přišlo autoritě, čemukoliv můžeme dneska prožívat odpor. Tak ti dám slovo. Jo? A ďakujem za pozvanie aj za túto úžasnú tému, pretože si myslím, že to je téma, ktorá tak niekedy nápadnejšie, ale vždy pod povrchom je prítomná. A dalo by sa povedať, že my sme na ten odpor tak zvyknutí, že si ho častokrát vo svojom živote vôbec neuvedomujeme. Sme zvyknutí na to, že sa ten odpor deje, že odporujeme tomu, čo niekto hovorí, odporujeme tomu, čo cítime, odporujeme tomu, čo sa deje nám v tom živote, čo sa deje v tom aktuálnom príbehu. A na základe toho odporu vlastne generujeme svoje reakcie. Snažíme sa získať viacej kontroly. Snažíme sa ísť do väčšieho tlaku na tú realitu, na ten život, na tých ľudí, ktorí sa v tom príbehu nachádzajú. Snažíme sa proste utiecť pred tým príbehom, ktorý sa práve odohráva, pred tými emóciami, ktoré sa práve odohrávajú a dejú, pred tými myšlienkami, ktoré naša myseľ generuje, tým, že vlastne vytvárame ten odpor, vytvárame ten tlak, ideme do tej kontroly, lenže keď som v tom dlhodobo a keď vlastne skrze ten odpor ja sa snažím niečo v tej realite meniť, tak jak sa hovorí, že čomu odporujem, tak to pretrváva. A tak to naozaj je v podstate, čím viac ja generujem ten odpor, tak tým viac sa vyčerpávam. Tým viac sa utvrdzujem v tej bezmoci. Čiže odpor vlastne generuje určitá forma bezmoci, že niečo sa deje inak, ako ja si prajem. Snažím sa vlastne získať to pod kontrolu tým, že viacej na to tlačím, viacej sa snažím tú realitu manipulovať. A nakoniec sa vyčerpá aj tá myseľ, vyčerpá sa aj to telo a zase sa dostane len do tej obrovskej bezmoci, kde už môže generovať vlastne pocit utrpenia. Čiže ja by som možno ako taký vzorec toho odporu označila, že odpor je vlastne nástroj mysle.
Je to nástroj mysle, ktorá sa nás snaží takýmto spôsobom zachraňovať, síce iluzórne a nakrátko, ale zachraňovať od určitých pocitov, ktoré pozná z minulosti a vlastne vytvára taký ako keby takú hradbu, že toto už nechceš zažiť. Tak teraz urob všetko na to, aby sa to nestalo, aby si to už nezažil. Aby si nezažil pocit viny, aby si nezažil pocit zlyhania, aby si nezažil pocit, že nie si dosť, aby si nezažil pocit nedostatku, aby si nezažil pocit opustenia, pocit osamelosti, pocit neprijatia a Čiže vlastne za mňa ľudia si veľmi ľahko môžu v živote uvedomiť ten odpor vtedy, keď vnímajú, že táto situácia mi vadí, tento človek mi vadí, toto nechcem. Vlastne tieto myšlienky sú znakom toho, že ja zažívam vo svojom živote odpor voči niečomu. Môžem na úvod hneď povedať príklad z dnešného rána, kedy mi nečakane zavolala jedna veľmi dobrá stála klientka, takže mi dala aj súhlas na to, aby som ten jej príbeh zdieľala. A volala mi s tým, že teda potrebuje urgent sa upokojiť a nejak inak nahliadnúť na situáciu, ktorá ju zaťažuje. A jednalo sa o to, že jej dcérka mala nejaký sen, chcela sa prihlásiť na výlet, ktorý bol spojený s nejakou jej vlastnou túžbou, sebarealizáciou. A povedala maminke, aby ju na ten výlet cez EduPage odklikla, prihlásila, že teda dáva ten súhlas. No ale táto moja klientka je samozrejme ako mnoho iných žien extrémne vyťažená vo výkone, takže na to zabudla pri všetkých tých povinnostiach a samozrejme dcerka bola nesmierne sklamaná, pretože prešvihli ten termín prihlasovania a vlastne pre ňu to znamenalo ako veľké sklamanie, neúspech. No a samozrejme chcela to vytknúť tej matke a ju teda obvinila, že ona za to môže, že vlastne ona teraz tam nemôže ísť, nemôže sa toho zúčastniť a presúvala vlastne tú vinu na ňu, hej. A tá matka bola v odpore k tomu, že to dieťa to takto môže vnímať. Že to dieťa môže skrze svoje sklamanie a skrze ten zážitok, že tá realita nie je taká, ako si ona praje, hľadať toho vinníka, snažiť sa prinútiť niekoho v tej realite, aby tú situáciu zmenil. Keďže ona sa v tom cítila bezmocne, že už nemôže nič urobiť, tak chcela, aby tá matka sa o to postarala, tak urob niečo, tým, že v tebe vyvolám ten pocit viny. A tá matka samozrejme s tým nebola spokojná. Ale prečo sa to udialo? Pretože aj ona odporovala prežiť naplno ten pocit viny, ktorý naozaj mala. Že sa cítila, že nie je dosť ako matka, že niekde zlyhala ako matka. Tak tá situácia vlastne jej len pripomenula tie pocity, ktoré už veľmi dávno niekde zažila, ale na ne zabudla, ale neboli vlastne dožité. Čiže dalo by sa povedať, že určitá nespracovaná, možno trauma nie je to správne slovo, ale traumatizujúca skúsenosť je v podstate skúsenosť, kedy my zažijeme niečo neželané, nečakané, niečo, čo si neprajeme a ešte pritom prežívame pocit zahambenia alebo straty sebahodnoty. Čiže takáto skúsenosť vlastne potom zapísaná v tom našom emočnom tele vytvára tie myšlienky, už to nikdy nechcem zažiť. Čiže zažívam ten odpor sama v sebe a potom skrze ten odpor sama v sebe generujem aj situácie, ktoré mi ten odpor ukazujú. Jak ja veľmi nechcem sa cítiť vinná, jak ja veľmi nechcem sa cítiť zlyhávajúca, jak ja veľmi nechcem, aby ma moje deti videli, alebo moje dieťa, aby ma videlo ako matku, ktorá je v niečom nedokonalá, ktorá niekde niečo neurobila dosť. Takže tam bolo ako primárne pre uvoľnenie toho odporu a tým pádom
pretože ten odpor vytvára obrovský stres v tele. Čiže to je niečo ako spazma, ako keď nechcem to. Hej? Čiže tak, jak ja si poviem, nechcem to, tak úplne zatnem tú päsť a to isté sa deje v tele. Čiže ten sympatikus je neustále aktívny, nedovoluje nám uvoľniť sa. My nedokážeme prežívať ten prítomný okamih a nedokážeme ani prijať ten prítomný okamih taký, aký je, pretože tak ako keď mám zatnutú tú päsť, nedokážem do nej nič prijať, tak až v tom uvoľnení uvidím, prečo tá situácia je vlastne dobrá. Ale k tomu sa dostaneme. Čiže keď ona si uvedomila, že vlastne tá situácia ju vedie k tomu, aby sa len uvoľnila do toho pocitu, že môže sa cítiť zlyhávajúca. Len pre ten prítomný okamih. Že to nie je niečo, čo by jej dávalo pečať na celý jej život, na celú jej identitu. Každý môže niekedy sa cítiť zlyhávajúci. Je to v poriadku. A aj to dieťa má ako matku, môže pre ten prítomný okamih vidieť ako chybujúcu, ako nedokonalú, ako zlyhávajúcu. Je to v poriadku. A vlastne tá matka sa veľmi snažila, aby to dieťa tiež prijalo nejaký kus. Ona to označila za vinu, ja by som to skôr označila za zodpovednosť za tú situáciu, že áno, keď jej na tom tak veľmi záležalo, mohla si to skontrolovať cez ten EduPage, či teda je prihlásená a tak ďalej, ale neurobila to. A to dieťa odporovalo tomu, aby prijalo tú zodpovednosť za tú situáciu tiež v nejakej miere, že aj ona v tej situácii niečo mohla urobiť inak, rovnako ako tá matka. Čiže obe boli vlastne v tom neprijatí a len si to prehadzovali. A tá matka, jak veľmi túžila potom, aby ju tá dcéra pochopila, tak vlastne odporovala tomu, že tá dcéra má právo ju nepochopiť. Že tá dcéra má právo to vnímať cez tú jej vlastnú optiku. A tá optika bola to, že ja som veľmi túžila na tej akcii zažiariť, realizovať sa. Proste bol to taký nejaký náučný výlet, kde ona mala mať slovo, kde mohla sa prejaviť tie svoje dary, talenty. Chcela byť videná ako talentovaná, ako schopná, ako obdarená. A cítila odpor voči tomu, že to teraz to proste nebude. Nebude to na tejto akcii, nebude to v tejto situácii. A hneď tá myseľ začala vlastne generovať pochybnosti o tom, či to niekedy bude, či ešte niekedy bude príležitosť, aby tie dary ukázala. Čiže vlastne cítila tam ten hnev, chcela ten hnev presunúť na to okolie. Čiže rovnako tá dcéra bola v odpore vidieť pohľad tej matky, že má právo zlyhať. A zároveň tá matka bola v odpore voči dôležitosti a priorite tej céry v tejto situácii. Že toto pre ňu bolo dôležitejšie ako čokoľvek iné. Nedokázala vidieť, že aj tá matka má nejaké starosti, že má nejaké iné povinnosti, pretože toto bol ten jej fokus. A toto sa vlastne v tom odpore deje, že ja mám nejaký fokus, ten druhý má nejaký fokus a tie fokusy sa proste nestretávajú a narážajú na seba. Takže keď si ona uvedomila, že aha, tuto ja vlastne odporujem tomu, že ten druhý človek ma nechápe, pretože má nejakú svoju vlastnú predstavu o tej situácii, tak sa tam manifestoval aj jej tieň, kde i ja niekde proste nemám tú ochotu pochopiť pohľad toho druhého, pretože vidím ten svoj a vnímam ho ako prioritný, ako dôležitejší. A pritom obidve boli v tej rovnakej situácii. Matka z hľadiska svojich hodnôt vyhodnocovala to tak, že však to je len výlet, sú aj horšie a dôležitejšie veci. Zatiaľ, čo pre tú dcéru to bola životná príležitosť, možno prvá, ktorú si tak nejak v tom svojom mladom živote vedela uchopiť. A všetko ostatné pre ňu zrazu malo menšiu prioritu. Aj povinnosti matky, ktoré ona v tej chvíli, akoby tá matka dávala do pozornosti. Čiže
Keď si tá matka uvedomila, že vlastne zažíva len ten vlastne svoj vlastný tieň, ten tlak na to, že takto je to správne a takto to všetci musíte vidieť, lebo takto je to správne, tak vlastne keď uvoľnila ten odpor k tomu, že takto to musí byť, zrazu sa jej otvorili dary tej situácie a to bol napríklad ten, že nevedela, ona predtým nevedela, že ten výlet je dosť finančne náročný a že ho treba zaplatiť už v tomto týždni pred Vianocami vlastne. A že na to ona tie prostriedky nemá. Takže nakoniec vlastne sa ukázalo, že keď prestala tej situácii odporovať a prijala ju takú, aká je, aj s tým pocitom zlyhania, sa jej otvorilo, že vlastne vôbec nezlyhala, že nevedome prebehla tá situácia tak, ako to ona potrebovala, pretože finančne by to nezvládla. A to dieťa by znovu zažilo, alebo mohlo zažiť to sklamanie, že buď, buď sklamanie cez to, že moja matka ma neprihlásila, alebo cez to, že moja matka na to nemá peniaze. Ale proste tiež má byť vedená k tomu, aj tá dcéra, k tej dôvere, ak sa nezrealizuje tento plán, určite bude nová príležitosť. A tu sa vlastne dostávame k tomu, že odpor vždy pramení z nedôvery v život. Že ten život mi dá jednu šancu a potom ma zatratí. Že, a vlastne tá myseľ túto nedôveru potvrdzuje tým, ako keby hovorila, nemôžeš to prijať, čo keď to tak potom bude navždy? Hej? Ale pritom to prijatie ako uzdravenie toho odporu sa týka len toho prítomného okamihu. Len toho, že teraz, pre tento okamih to tak môže byť. A ja keď dovolím, že to môže byť len teraz, pre tento okamih to môže byť, tak tie cesty sa uvoľnia. A uvoľnia sa preto, keď by si každý teraz zavrel oči a len vnímal svoje telo a ako reaguje, keď my k tomu telu prehovárame. Nechcem, nechcem. Jak sa to telo stláča. A keď poviem, môže, môže to tak byť. Pre tento jediný okamih to tak môže byť. A zrazu to moje pole sa rozširuje a vlastne tým pádom sa otvára novým možnostiam, ktoré môžu prísť do môjho života, aby sa naplnila tá moja túžba. Krásně úplně vyjádřeno. A když potom takhle i do hloubky právě jako to popisuješ, jak to i v sobě si uvědomit a procítit, že jsem si všimla právě, že mnoho lidí a o to víc mužů, oni často, když i třeba žena jim rozpozná, že vlastně jsou v tom odporu, na mě to často působilo, že oni vůbec ho jako necítí, že si nejsou vědomi ho přiznat vůbec, jo. Že vlastně, a můžeme to jako dát do všeobecnosti, jenom jsem to vypozorovala mnohem víc u mužů, že nejsou schopni přiznat, že opravdu prožívají odpor, ale tak jako velký, obrovský a hluboký. Jo. Jak vnímáš, že je v tomhle jako rozdíl? Tiež to vnímam tak. Tiež to vnímam tak, že muži majú k tomu väčšie sklony a ja mám pocit, že to súvisí s takým archetypom hrdinu, ktorý je v našom tom kolektívnom vnímaní práve spájaný s tým bojom. A ten boj sa spája zase s tým odporom. Respektíve najskôr cítim odpor voči niečomu, potom voči tomu bojujem a až potom, keď to vybojujem, sa môžem cítiť ako hrdina. Čiže a toho sú plné rozprávky, filmy, akčné príbehy. Proste vždy je ten hrdina spojený s tou energiou toho odporu voči tomu, čo sa v tom príbehu odohráva. Hej?
A ja si myslím, že každý muž, nejaká jeho časť túži byť hrdinom, či už pre seba, alebo pre svoju rodinu, alebo pre svet, túži byť tým hrdinom. A nikto mu neponúkol iný spôsob, ako cez ten boj. Lenže keď chcem proti niečomu bojovať, tak musím aj niečomu odporovať. Takže preto oni, podľa mňa, majú tú tendenciu práve preto, aby sa dostali k tomu svojmu hrdinstvu, viacej vnímať, akoby nechať si ten odpor, tak by som povedala. Udržať si ten odpor, pretože majú obavu, niekde mentálnu obavu, že keď tomu prestanú odporovať a priznajú si to a vlastne rozpustia ten odpor bez boja, že vlastne by mohli prísť o to svoje hrdinstvo. Lebo ja som si, možno teraz si to uvedomia mnohí ďalší, že každý akčný film začína nejakou tragédiou, kde vlastne ten kladný hrdina sa môže dostať do odporu a pomsty chtivosti. A, a vlastne skrze to môže robiť aj nepekné veci, skrze ten odpor a boj za akoby v tej pomste, v tej oprávnenej pomste, môže sa stať hrdinom. A tým hrdinom sa stáva práve skrze to, že zažíva ten odpor voči tomu, čo prežil. Hej? A ja mám pocit, že my nie sme vlastne vedení k tomu, aby sme to vnímali inak. Proste žijem niečo, čo sa mi nepáči, realita nie je taká, ako by som si teraz prial, tak ja voči tomu musím bojovať. Ale keď sa človek naozaj zamyslí nad tým a nad svojim minulým životom, že aj situácie, voči ktorým bojoval, ale nakoniec sa vyčerpal a musel sa s tou situáciou zmieriť taká, aká je, tak na konci uvidel, že to bolo dobré. Že pred niečím negatívnym možno, keď to tak nazvem, ho to zachránilo. Že ho to zachránilo pred ešte väčším utrpením, ako si myslel, že vlastne že predíde nejakému utrpeniu, hej? Pretože tá myseľ je, ktorá generuje ten odpor a snaží sa nás teda zachrániť tým bojom, ona je veľmi krátkozraká. Ona vidí len to, tú nejakú predikciu na základe minulých skúseností. Čiže vlastne ona neustále generuje len nejakú predvídateľnosť. Chcem, aby to bolo takto, pretože keď to bude takto, ja sa budem cítiť v bezpečí. Lenže my nevieme, čo je v skutočnosti za rohom. Hej? Čiže tá myseľ ma nevie pripraviť na ten celý život z hľadiska perspektívy 5, 10, 20 rokov. Ale ten život áno. Ten život ma neustále vedie k tej najlepšej verzii naplnenia mojich túžob, a to aj vtedy, keď ja som si ich plne není vedomá. Ja používam takú pomôcku, že keď sa dostávam práve do toho pocitu bezmoci, že túto situáciu neviem nejako zmeniť, aj keď tá myseľ sa o to snaží, aj keď tie možnosti nejaké mi ponúka, ale ja vidím, že to neviem zmeniť, tak ja si vždy poviem, ja viem, že život chráni život. Spomeniem si na to, ako možno niekto to vie, niekto to nevie, že voda v kvapalnom stupenstve pri teplote 4 stupňov má väčšiu hustotu ako voda, ktorá je skryštalizovaná, ktorá je vo forme ľadu. Mysle sa to zdá nelogické. Jak niečo tekuté môže mať väčšiu hustotu ako niečo, čo už je hmotné a tuhé. A tu ja vnímam práve to potvrdenie toho, že život naozaj uchováva život a chráni život, pretože keby to tak nebolo, keby to bolo podľa tej mysle, ktorá je tak veľmi racionálne založená,
tak ľad by bol ťažší ako voda a vlastne všetky ryby a všetky rastlinstvo, všetko by v zime zmrzlo a zničilo by sa. Zatiaľ, čo vďaka tejto anomálii pre mysel vlastne ten ľad pláva na hladine a chráni, čiže voda sama chráni život v tej vode. A toto ja považujem za geniálne a myslou neprekonateľné, že život v skutočnosti vždy chráni život. To len tá myseľ chce byť múdrejšia, chce byť predvídateľnejšia a nechce prijať to, že život síce chráni život, ale je nepredvídateľný. To je to, kam nás tá myseľ nechce púšťať. Ja chcem vedieť, čo bude zajtra. A čo mám zajtra urobiť? A keď urobím to, čo mám urobiť zajtra, čo mám urobiť popozajtra? A vlastne neustále predbieha a snaží sa robiť ten život predvídateľný. Ale on nikdy nebol a nebude predvídateľný. Aby neprožil něco nepříjemného. Presne, aby neprežil to, čo si pamätá, akože bolo v minulosti pre ňoho nepríjemné, tak nechcem to prežiť. A tu sa nám otvára zase ďalšia veličina toho odporu, ktorá je položená nielen na nedôvere v život, že teda ten život chráni život a teda chráni aj mňa a chráni ma aj pred tým utrpením, ktoré si ja koľkokrát sama vytváram, ale aj nedôvere v seba. Že ja, keď nebudem ten život kontrolovať, ja sa dostanem do situácie, ktorú nezvládnem, ktorá ma prevalcuje. Čiže ja, keď pracujem aj s klientami, tak keď pracujeme s témou odporu, tak vždy pracujeme na téme traum, ktoré vlastne v tom mentálnom konštrukte odporujú tomu, nesmieme to zažiť, pretože keď je pre mňa nejaká trauma živá, tak ja vždy budem generovať odpor voči tomu podobnému prežitku. Napríklad, možno je čas na nejaký ďalší príklad. Pokiaľ žena nemá spracovanú traumu osamelosti z detstva, pretože jej otec bol chladný, tvrdý, emočne nedostupný, voči ženám sa choval pohrdavo a teda nevyvážene v tom partnerstve a ona sa cítila neprijatá, nemilovaná a teda osamelo. A potom vlastne bola v obrovskom odpore tento pocit zažiť v partnerstve, čiže bola vo veľmi kontrolujúcom vzťahu, kedy mala svojho partnera skoro na špagáte, len aby neprežila ten pocit osamelosti znovu. Čiže tá jej myseľ v obrovskom odpore voči tej nedožitej a nespracovanej traume vytvárala strašnú kontrolu na všetko v jej živote, na seba, na partnera, na deti, na prácu, na realitu, na všetko. Všetko chcela mať pod kontrolou, mala plány, čo bude robiť za 5 rokov, čo bude robiť za 10 rokov. Všetko proste chcela mať pod kontrolou. Až napokon prežila vlastne to, že tá kontrola bola až tak silná, že ju ten partner opustil a ona sa znovu dostala do toho pocitu osamelosti. Který nechtěla prožívat. Ktorý nechcela prežiť a vlastne ešte stále mu vzdoruje tým, že sa snaží vyvolávaním lútosti, bezradnosti, bezbrannosti a všelijakých takýchto emočných nátlakov sa snaží toho partnera získať späť, čo samozrejme nefunguje, práve preto, že to vyviera z toho odporu. Nechcem sa cítiť osamelo. Čiže vyhľadáva vlastne ten kontakt, aspoň akýkoľvek s tým partnerom, čo jej spôsobuje ďalšie utrpenie, pretože opakovane zažíva to, že ju nechce. Takže a pritom ten kľúč je veľmi jednoduchý. Uvedomiť si, aká trauma ten môj odpor spúšťa, uzdraviť tú traumu a tým pádom sa otvoriť tomu životu, ktorý sa predo mnou vlastne aj otvára tým, že
vlastne ako žena, ktorá, ja neviem, v 50-ke skončila jednu etapu života, môže žiť skutočne život, ktorý si sama pre seba prijala, ale ho nežila. Práve preto, lebo sa bála byť sama. Mhm. A keby bola k sebe naozaj veľmi úprimná a uvoľnila ten odpor voči tomu, že toto nechcem, tak by si uvedomila, že ona partnera vôbec nepotrebuje. Mhm. Že ona toho partnera mala len akoby barličku k tomu, aby necítila tú traumu z detstva, ale v skutočnosti to, čo ju najviac náplňa, nie je ani partnerstvo, nie je ani manželstvo, nie je ani rodina a deti, ale je jej sebarealizácia, ku ktorej sa vlastne chcela dostávať akoby pomimo, ale táto príležitosť jej tú bránu plne otvorila. Ale ona bola v odpore voči tomu, ale ja nechcem, aby takto sa to stalo. A tým, že my koľkokrát nechceme, aby sa to takto udialo, tak vlastne sme stále v tom odpore a nemôžeme prijať dary toho života, pre ktoré sa to vlastne stalo. Áno, áno. A toto je ďalšia vec, ktorú si asi tiež treba v tom odpore uvedomiť, že my koľkokrát len my ani neodporujeme tomu, čo sa deje, ale nechceme, aby to bolo takýmto spôsobom. Napríklad si všímam, že v mnohých vzťahoch niekto ani nemá strach z toho, že to partnerstvo skončí. Hej? Ale nechce, aby to skončilo tak, že on je zodpovedný za rozpad toho partnerstva, aby on sa necítil zlyhávajúco, aby on sa necítil vinný alebo zodpovedný. Hej? Ale to je zase práve, preto sa to deje týmto spôsobom, aby sme ten pocit prijali. Aby sme sa vlastne do neho uvoľnili. A možno teraz len taký dovetok. A preto teda ten život chce, aby sme tie pocity prijali. Pretože sa tým stávame autentickými a celistvými. Pretože keď ja sa nebojím prežiť v sebe nejaký pocit, tak ja nemám strach zo života. A keď nemám strach zo života, tak ten život skutočne môžem plnohodnotne prežívať každý jeden okamih. Tak, přesně, do hloubky, jak prostě je naše přirozenost. No, já tady mám i poznámce, úplně jako úžasný, děkuji opravdu za, jak to krásně popisuje všechno. Mám tady v poznámce, že teďka, kdyby prostě se někdo velmi jako jednorázově zeptal, když v sobě rozpozná, že opravdu vůči ničemu, ať už to je osobě, autoritě, té situaci, okolnosti, cítí obrovský odpor a vnímám, že prvním tím je opravdu jako si to přiznat. Ano, prostě tady vůči tomuhle žiju, prožívám odpor. Tak co bys dál, jako jak bys dál navedla toho člověka? A teďka opravdu vím, že to děláš i při jakýmkoliv, jako řekněme, terapii nebo jakýmkoliv sdílení i po telefonu, ty to dokážeš navíc takhle jako velmi v pár bodech, ale úplně můžeme říct člověku třeba, který nebyl nikdy na žádný terapii, jo? Vem si to, že máš před sebou člověka, který takzvaně nedokáže mít ani sebereflexe, nedokáže navigovat třeba vůbec sám sebou, tak jak bys mu to v co největší jednoduchosti právě řekla, že když si přizná při úplně nějaký velmi povrchní situaci, že no jo, prostě prožívám tam ten obrovský odpor. Tak jak by měl s tím Možno pre niekoho to slovo odpor je ešte dosť akoby neznáme, také neuchopiteľné, ale každý pozná vadí mi. Hej? Čiže sťažujem sa na niečo, hovorím o tom, obviňujem, hovorím o tom, že by to malo byť inak, že tak, ako to je, to nie je v poriadku. Čiže vlastne, keď toto si na sebe uvedomím, to je tá mentálna časť, tak viem, že som v odpore. A druhá pomôcka je tá, že to telo.
to už sme vlastne spolu zdieľali aj v nejakých iných vstupoch našich spoločných spolutvoreniach, kedy tá pocitovosť je neomylná. To telo nevie zareagovať inak na odpor, ako pocitom stiahnutia v tele. A tam možno je čas začať, pretože tam je aj kľúč pre to uvoľnenie. Že tá mentálna zložka sa uvoľňuje ťažšie, pretože ona neustále generuje tie programové myšlienky. Zatiaľ, čo ja to môžem urobiť aj cez tú opačnú stranu, cez to telo. Čiže uvedomiť si, je moje telo úplne uvoľnené, keď hovorím o týchto veciach, keď hovorím o tom, ako mi vadí tento človek, ako mi vadí tento politik, ako mi vadí svokra, ako mi vadí, že niekto mi niečo nedal, ako mi vadí, že niekto robí niečo, čo ja si neprajem, alebo že mne sa niečo nedarí. Tak len si zavrieť oči. Ja niekedy ľuďom hovorím, uvedomte si jedno krásne pravidlo. Mám otvorené oči, pozerám sa dovon. Vidím všetko na všetkých, ale nevidím nič na sebe. Zavriem si oči a vnímam to svoje telo. Cítim ho naozaj úplne uvoľnené? Alebo niekde cítim tlak. Keď niekde cítim tlak, tak viem, že je tam odpor. A ja si v tej chvíli skrze uvedomenie toho, že áno, moje telo mi potvrdzuje, že cítim odpor voči niečomu, len pre ten prítomný okamih si môžem povedať, môžem cítiť aj ten odpor. Prijať aj ten odpor. Nemusím hneď príjmať tú situáciu, ale len si povedať, môžem ho cítiť. Môžem cítiť ten odpor, pretože sa mi tá situácia nepáči. Príjmam to, že tá situácia je iná, ako si ja prajem. Čiže prijať ten odpor. Neodporovať voči odporu. To tiež nie je akoby... To je ešte další level. Hej. A obzvlášť ty si síce teraz vlastne hovoríme k ľuďom, ktorí, dajme tomu, nemajú skúsenosť s terapiami alebo s nejakým sebarozvojom, ale aj ľudia v sebarozvojových vrstvách na seba vytvárajú obrovský odpor, pretože ich myseľ generuje myšlienky o tom, no ty už na sebe tak dlho pracuješ, že už to nemôžeš cítiť. Hej? A to je zase ďalšia záľudnosť a zase ďalšia ilúzia, že tá práca sama so sebou nemá priniesť to, že ja niečo nebudem mať, niečo nebudem vidieť, niečo nebudem cítiť, niečo nebudem prežívať. Ale že ja čokoľvek budem prežívať, budem to vedieť prežívať v láske k sebe a v tom prijatí. A vlastne aj v tej dôvere v seba, aj v tej dôvere v život. Za mňa to je tá cesta, pretože myslieť si, že sebarozvoj ma privedie k väčšej kontrole môjho života, je len ďalšia ilúzia, na ktorú môžem naskočiť. Hej, že nefungovalo mi to v hmote, tak bude mi tá kontrola fungovať v tom spirituálnom svete. Tak. Takže len dokončím to, že vlastne cez to telo. Len cez to prijatie. Vnímať, že môžem cítiť odpor. A potom môže to tak byť. To, čo mu odporujem, pre tento jeden prítomný okamih, len preto tu a teraz, to tak môže byť. A to je pre mňa taká akoby prvá pomoc, než sa môžem otvoriť tým ďalším vrstvám. A to je to, že za každým vadí mi a nechcem, je proste ten odpor vnímať nejaký svoj tieň a odpor dožiť tie traumatizované skúsenosti tak, aby už viac negenerovali tie strachy. Pretože ľudia si myslia, že to je dávno, to som už zabudol. Naše telo nič nezabúda. Nič. Ono dokáže len prijať alebo
pustiť. A odpor znamená ani jedno. Ja to držím. Ja keď niečomu odporujem, tak tá bunka je stiahnutá a ona tú skúsenosť drží. Tá DNA drží tú skúsenosť a vlastne tá skúsenosť je stále aktívna. Tak. A já si uvědomuji i se s vícero lidmi jsem se bavila, jak vlastně tento poslední rok i u lidí, kteří právě se věnují svýmu vnitřnímu světu a veškerému fungování prostě celistvě hodně dlouho, že byly opravdu okolnosti, že se vlastně událo všechno, co jsme nechtěli prožívat, že hodně lidem se to opravdu dělo a právě těm, kteří opravdu byli dlouho v tom. No. A můžu potvrdit sama, stalo se mně prostě to, dá se říct, co jsem nechtěla prožívat, co jsem prostě, čeho jsem se, dá se říct, nejvíce bála, že to takhle bude, tak se mě přesně všechno toto projevilo v mém životě. A ještě stále jsem na cestě, že ke mně, jak když, kde jsem to ještě něco nechtěla prožívat, opravdu dál objevuji, abych to uvolňovala. A ta otázka teďka z tohohle zní, vnímáš, že právě když se nám začne dít a spustí se opravdu to, že všechno, co jsme nechtěli, úplně jedno za druhým se začne v našem životě projevovat. Vlastně jsem nevypozorovala, nebo i možná vypozorovala, ale v jakém stádiu se tohle začne dít. Že mně přijde, že to je, když se člověk začne dotýkat opravdu jiných hloubek, než třeba jenom jako uvědomování si mysli a jde víc se setkávat s tím prožitkem a s těma emocema a s pocitovostí, že i sleduju, že u lidí, kteří jsou pořád jenom na povrchu s tou racionální prostě a smyslí, takže se jim to ještě neděje. Ale že vlastně jako kdyby to byl opravdu další úroveň uvědomování si a poznávání se a řídí to zase sám život, že to vlastně nemůžeme vůbec jako si ani říct, no tak jako teďka jsem tady viděla video o tomto, tak jako jdu se tím zabývat. Ne, ono se to opravdu uděje přirozeně v životě a proto se vlastně to celé téma začíná do hloubky otevírat každému ve vědomí, takhle bych to jako řekla. Můžeš k tomu i to, jak ty to vnímáš? Absolútne súzním s tým, čo si povedala, že pokiaľ je človek v tej programovej mysli, tak to tak veľmi nemusí vnímať, pretože keď jednám len programovo, tak vlastne opakovane zažívam ten život v určitej smyčke, hej? Lenže ja keď zažívam ten život v určitej smyčke, je to síce pre mňa bezpečné a možno predvídateľné na základe tých mentálnych programov a vzorcov, ale ja sa nikam neposuniem. Ja nezažijem ten svoj plný potenciál. A ja veľmi rada opakujem ľuďom, keď im chcem zdôrazniť, že sú oveľa viac ako len to, čo si o sebe doteraz zažili, že nech si uvedomia, že nikto nikdy nebol, nikto nie je a nikto nikdy nebude, ako sú oni. A nechcú ten svoj plný potenciál naozaj prežiť a spoznať ho. A ja to vnímam tak, že pokiaľ ja som v tej programovej mysli, tak vlastne ten môj potenciál nežijem. V podstate je to niečo také, ako keď boli aj také filmy, že každé ráno sa zobudím a zažívam ten istý príbeh, hej? Tak to je programová myseľ. Proste žijem to, čo žili moji rodičia a točím to do kolečka a je mi v tom bezpečne. Ale ten život, tak jak si povedala, proste jemu toto nestačí. On
tak jak príroda sa neustále premieňa a posúva a vyvíja, tak očakáva to aj od toho človeka, aby sa niekam posúval a niekam vyvíjal a rozvíjal svoje nové schopnosti, ale ani nie nové schopnosti. Tie schopnosti, ktoré má, ale ešte spia. Pretože naša DNA je plná darov, talentov, schopností nás, našich predkov a nebudem teraz to rozvetvovať do nejakej ezosféry, ale každopádne máme oveľa širší potenciál, ako sme doteraz žili. A keď príde okamih, kedy skutočne ten starý potenciál už je vyžitý a príde čas na to, aby sme sa otvorili tomu novému potenciálu, tak ja musím sa postaviť všetkým tým svojim strachom, ktorý vlastne ten potenciál v tých bunkách držia. Čiže nechcem, príklad, keď ja nechcem zažiť pocit odmietnutia, tak mňa to nepustí do takých aktivít, kde síce môžem zažiariť, môžem byť úspešná, môžem byť prosperujúca, ale musím sa konfrontovať aj s tým pocitom odmietnutia. Čiže ja keď ho príjmem, tak mne sa otvorí skutočne ako keby potenciál nového života. A preto nás to k tomu vedie. Vždycky, keď je už ako keby nevyhnutný čas otvoriť sa novému, tak začíname byť konfrontovaní práve s tými potlačenými strachmi, ktoré nás vedú k tomu odporu. Tak. A já nechci nikoho strašit, ale jenom mně přijde i proč tady k tomu takhle všechno sdílíme, že právě jak ta většina z nás fungovala na naprogramované mysli, tak zákonitě poté, jak ten sám život nás vede k tomu potenciálu, k tomu otevření se, opravdu ho žít a prožívat, tak zákonitě musí přijít tato etapa v životě, kdy se právě potřebujeme těchto hloubek i toho odporu a přiznání si ho vlastně dotknout, aniž bychom chtěli. Jo? Tak to vnímám i jako v té společnosti, že to může být ještě v následujících jako měsících a letech jako hodně velké téma, o kterým se tady tolik dosud jako detailně nemluvilo. Takhle bych to řekla. Jo? A obzvlášť sa vlastne budú otvárať ten potenciál rozklúčovania toho odporu sa bude diať zrovna v tých vrstvách, na ktorých to ego najviac vypne. Čiže s čím si ja spájam svoju hodnotu? Pokiaľ ja si spájam svoju hodnotu s tým, že som manželka alebo partnerka, alebo že som matka, alebo že som úspešná manažérka, tak tam budem zažívať tie strachy najviac. A vlastne tie strachy prísť o túto hodnotu samej seba skrze túto rulu, skrze identifikáciu sa s týmto, tak tam budem s tým konfrontovaná najsilnejšie. Tam ma to ako keby najviac zasiahne, pretože tam je to najväčšie lipnutie a najväčšie držanie. Ano, mohu potvrdit. A nebylo to vůbec lehké tím procházet. Ale jsem tady zdravá, živá, usměvavá dále, prožívající plně život, takže všechno to tak mělo být. A hlavně slobodnější. Tak, svobodnější, přesně tak. A opravdu můžu říct mnohem víc ve všem uvolněná a přistupující k mnohému úplně jinak. Jo? I cítím, že prostě dcery jsou najednou takový i vůči mně, jaký jsem měla předtím nastavení, tak je to takový i v té rodině najednou úplně rozvolněné jinak a tak. No. Takže super. A za to opravdu vděčím hodně moc i Janičce, protože když to začalo procházet mým životem, tak jsem si přála, aby mě ten život propojil s někým, kdo k tomu má ty klíče a právě v ten moment se propojily ty cesty s Janou. Takže jí doporučuji opravdu jako terapeutku k tomuto všemu a určitě vám dám do popisku i její kontakty, abyste ji kdykoliv mohli
oslovit. Tak, pak tady máme za další, takhle, co se týče vlastně opravdu, jak ho rozpoznat, jak v sobě procítit, přiznat si a cokoliv dál, to jsme teďka sdíleli. A já sama mm, vím, že vlastně, když tím procházíme, tak ono se to všechno, jak když mi přijde, vynořuje tak rychle, že kdybychom měli i jako si dávat každý den, když řeknu konzultaci nebo terapii, tak to není ani prakticky možné. A zároveň si pamatuju ty momenty, kdy jsem potřebovala opravdu jenom když se zpětně na to podívám, tak vlastně se mi dělo, že se mě to všechno, jako když měnilo i během dne, že prostě dopoledne byla jedna realita ve mně, za 2 hodiny byla jiná a večer byla ještě úplně jiná. Kdy jak vlastně ta práce s tím odporem a s tím uvolňováním se proměňovala ve mně a v okolnostech a před mými zraky. A že člověk se v tom opravdu může ale jako lehce ztratit. A upřímně řeknu, děkuji dnes za to, že ten život mě jako zastavil vlastně všechno, co se týkalo seberealizace, protože kdybych do toho měla být aktivní, tak to prostě nedám. A proto v tomhle život sám je tak moudrý a tak dokonalý, že on nám prostě zařídí ty okolnosti, abychom to mohli projít. Proto tolik lidí, co může být zastavováno a jako v těch aktivitách svých, může být právě proto, aby vlastně tímto obdobím takto prošli. A zároveň opravdu všem, co to můžou mít před sebou, co v tom jste, dovolte si a umožněte si tam mít ty naslouchající duše, kteří, protože i pozoru u některých, který vlastně si odpírají i tam mít tu podporu. Spoustu lidí je i ze svých rodin prožívali to, že si nemůžou říct o podporu, že vlastně by byli vidět jako slabí, jo? I ten odpor jako opravdu, abych nebyl nějak viděn, abych nebyla nějak viděna. A už i to v tom projdete. Prostě povede vás to, aby i tento odpor jste v tom uvolnili. A za to opravdu děkuju Janě, že byla tou naslouchající a přítomnou duší tam pro mě a dá se říct stále je. To nás hodně propojilo. Takže vysoce doporučuji. Její jako kvality a rozměr je, který jsem nikde ještě u nikoho nepoznala. A úžasné, úžasné. A chtěla bys ještě na závěr, mě tam jde, ať už to je právě pro ženy nebo i pro muže, protože podle mě pro ženy je lehčí s tím pracovat a vnímám, že u mužů, jako kdyby jim v tom mohly víc pomoct i ženy, které už to poznali a prožili u sebe, že vlastně jsme my ženy, který my těm mužům i v tomhle dáváme takový nový rozměr, jak k tomu odporu vlastně přistupovat, jak se tohle děje i v partnerství. Jo? Protože podle mě i je to rovina, která často ty partnery oddělí a jdou si každý svojí cestou, ale v tom dalším jakýmkoliv vztahu je to potká znovu. Že stejnak je to něco, čím potřebujeme projít i vlastně v tom spojení s jinými lidmi a vlastně v partnerství muž a žena. No? Protože zase tam vlastně je i ta dynamika i různých odporů vůči druhému pohlaví, vzhledem k tomu, v čem jsme vyrůstali a kde máme zranění. Že i vlastně ta rovina celá se tam děje. Co bys tomu ty ještě dodala? Ja mám ešte teda dve veci. Jednak som chcela nadviazať na tú tvoju osobnú skúsenosť, pretože aj prepojenie s tebou mňa nesmierne obohatilo. Vlastne ja fungujem aj tak, že niekto otvára svoje témy
A ja vďaka tomu, že mi prichádzajú k tomu vhľady a odpovede, tiež rastiem. Takže ja som za to vždy vďačná a som vďačná aj za prepojenie s tebou. A tiež ma to upokojilo v určitej úrovni v tom, že nás asi spája i to, že sme boli väčšinu života na všetko samé. A tým pádom sme sa utvrdzovali v tom, že musíme všetko zvládnuť samé. Čo je tiež odpor. Ano, ano, Prijať tú ano. pomoc, osloviť niekoho, nevnímať to, že keď ja potrebujem pomoc, že som zlyhávajúca alebo že nie som dosť, ale že sme proste súčasťou toho celku a je prirodzené, že niekedy jedna bunka na nejaký čas vypomôže tej druhej a zase iná bunka vypomôže tej prvej. Takže je to tak v poriadku a netreba odporovať tomu, že ja všetko musím sama. A tak to bola táto téma, prejavenie vďačnosti za tú vzájomnosť. A čo sa týka partnerstiev, ja mám pocit, že tam tiež samozrejme sa vytvárajú tie odpory o tom, že máme naučené, aká by mala byť žena, aký by mal byť muž, aká by mala byť ženská energia, aká by mala byť mužská energia, aké by malo byť to partnerstvo. A tiež sa tam vlastne generujú v tom tie odpory buď chcem, aby to bolo tak, jak to poznám, alebo nechcem, aby to bolo tak, jak to poznám. Príklad, keď mám nejaký traumatizujúci zážitok. Ale keď som v tom, že chcem alebo nechcem, tak stále sa limitujem, aby som zažila plný potenciál niečoho nového, čo tu ešte nebolo. A podľa mňa je teda dôležité uvedomiť si aj to, že na základe čoho generujem ten odpor v tom partnerstve a voči tomu partnerovi. A ja si všímam, že stále viac a viac sa objavujú v poli partnerstva, ktoré sú vyslovene neštandardné. Neštandardné, vystupujú z akýchkoľvek rámcov a pravidiel a pre tú raciomysel sú nepriateľné, nepochopiteľné. Napríklad len také hodnotenie, no predsa vysokoškolsky vzdelaná osoba nemôže zdieľať partnerstvo s nevzdelanou osobou a podobne, alebo bohatý nemôže byť s chudobným. Proste takéto tie ako pre mysel nekompatibilné, Ano, ano. My ale to má sportovec ze sportovní rodiny a absolutní nesportovkyně. áno, áno. A ja mám pocit, že tuto práve, jak si vlastne načrtla tie partnerstva, tiež je tá úroveň, kde sa prejavuje ten odpor voči tomu, ako to nesmie byť a ako by to malo byť. Ale keď by naozaj všetko malo plynúť stále len v tom starom, tak ani naši predkovia nikdy nič neprekonajú. Hej? Neprekonajú v podstate svojich predkov. Neposunú tú rodinu do nejakých nových úrovní, do úrovní nových prežitkov, nových, aj nazvime to aj tak, nových možností, vzorcov, do ktorých sa potom niekto môže v kľude a v pocite bezpečia ponoriť. Už len to, keby neexistoval rozvod, tak jak v minulosti, ja som teda pracovala ako advokátka, takže si pamätám to, že keď som vypracovala nejakú prácu, tak som zistila, že pokým neboli rozvody možné v spoločnosti, alebo boli veľmi, veľmi komplikované, tak bola obrovská miera sebevrážd a domáceho násilia, áno? Čiže vďaka tomu, že si tí pionieri dovolili vystúpiť z toho starého, čo vnímali ako nefunkčné, tak pre ich potomkov sa otvárali nové možnosti tej dynamiky vo vzťahoch. Hej. A ja teraz nejdem schvaľovať, čo je lepšie alebo horšie. Generuje to možnosti. A o tomto je, ten život by vždycky mal byť o pestrosti a možnostiach. A tu ma napadá ešte jeden taký malý, možno detinský príklad.
Jeden môj známy má proste vygenerovanú konkrétnu predstavu, čo by sa ľuďom malo páčiť, čo by mali chcieť, ako by mali premýšľať. A je taký prostoreký a niekomu povedal, že no vy máte ale škaredé auto. A samozrejme, že ten človek sa urazil a so mnou to zdieľal. No jak to, že sa ten človek urazil, však to auto bolo škaredé. A ja som mu vlastne vysvetlila, že to, že sa nepáči jemu, neznamená, že tá istá vec sa nepáči niekomu inému. A tak je to aj v živote. Sú generované možnosti pre všetkých. Podľa ich nastavení, ich hodnôt, ich preferencií, ich skúseností, ich pocitov a tdd. Takže my sa na to aj tak pozerajme. Tie možnosti sú není generované len pre nás, človeka takého typu, ako som ja, ale pre všetkých. A aby sme mali možnosť voľby, aby každý si tam našiel to svoje, čo s ním rezonuje. Čiže tam je možno aj ten dar toho prijatia. Príjmam to, že je to možné, aj keď mne sa to nepáči, pretože je to tu pre niekoho a je to tu pre niečo. A ja keď to príjmem, že je to možné a že sa to môže udiať, tak mne sa otvárajú aj tie možnosti, aby ku mne prišlo aj niečo iné. Ale z toho odporu vždy budem generovať len to, čo nechcem. Tak a právě jak jsem začala pouštět ten odpor ke spoustu, co se mně už ale projevilo vlastně, tak jsem ale pak zjistila, že tím se otvírá úplně ten prostor, že najednou do našeho života opravdu může vstupovat všechno, co je kompatibilní a vzájemné, protože už to vlastně negenerujeme z Za toho tú kontrolu. skrze tu kontrolu a zároveň ten jakýkoliv odpor. A já jsem do svého slovníku zařadila právě to slovo vzájemný, vzájemnost. A opravdu mě to začalo vlastně v tom mým životě se nově projevovat úplně ve všech životních oblastech. A i když do jistého momentu se dělo právě to, co chci a nechci, takže to nějak vypadalo. A jakmile člověk tím prošel, tak opravdu najednou ta vzájemnost. Takže to nám přeju všem, aby vlastně ty nové možnosti byly již z té vzájemnosti a kdokoliv vlastně tím to bude procházet, klidně můžete i mě nebo Janičce i třeba pod video napsat jakýkoliv komentář nebo i co by vás ještě na tomto tématu zajímalo, pokud máte ve svém životě opravdu něco, co k tomuto tématu je velmi aktuální, protože vnímám, že to je tak širokorozměrný prostě aspekt, o kterém se může taky sdílet hodně, hodně moc. A já tímto, já nevím, jestli chceš ještě něco k tomu přidat, jestli ti ještě k tomu přijde nějaký důležitý odkaz. Myslím si, že bolo povedané všetko. Tak. Tak ja sa len možno rozlúčim s tým, že otvárajme sa dôvere v život, vnímajme ten život ako podporujúci a nie ako element, voči ktorému musíme neustále bojovať a niečo si zasluhovať a niečomu odporovať. A vnímajme aj tú dôveru samých v seba. Možno aj skrze tie skúsenosti, ktoré už sme prežili a kde sa nám vyplatilo veriť svojim schopnostiam a veriť aj tomu životu. A určite každý z nás nájde vo svojich spomienkach, vo svojej minulosti také udalosti, kedy vďaka tomu, že sa mu niečo nepodarilo tak, ako si predstavoval, sa veci udiali ešte lepším spôsobom. Tak, krásný. A tak to se to přesně děje. Já si ještě uvědomuji, že u X klientů ve vhledech jsem pojmenovávala, jak oni vnímají sám život a vlastně i to, že si napíšeme život rovná se, nebo život je, takhle, život je, jo? Tak v tom vlastně poznáme, co my jsme si uložili skrze různé prožitky
a i skrze to, co nám předávali naši předci, ještě co byli zaživa a co jsme jako načítali prostě z toho prostoru i na podvědomí úrovni a uložili jsme si vlastně různý obecný pravdy o životě. A dá se říct, že i to se nám v tom životě velmi projevuje v těch prožitcích. Takže já jsem hodně pracovala vlastně s tím, aby právě um, lidi v tom uviděli, že se jim děje přesně ty informace, které mají uložený o tom životě. A teďka mě tady jde jenom vlastně, život je moudrý. Jo? Život je tak moudrý, tak dokonalý a tak láskyplný, že ať přesně toto tam pro nás se ve vzájemnosti děje. A to jsem poznala za opravdu teďka ty poslední roky, jak se neděje nic proti nám, neděje se nic, co by ten sám život opravdu nám nechtěl No, nabídnout, poskytnout z těch možností. A ale pro to ten náš koľkokrát potenciál. spoznáme vlastne až v tom slede tých dlhodobých udalostí. Ano, ano, když se na to podíváme zpětně. Tak jo, tak děkuji moc krát, Jeníčko, Ja za všechno, ďakujem. co jsme mohli tady společně pozdílet a ať náš život je nadále moudrý. Naše životy. Děkuju, A ja krásný ďakujem. den všem a Ahoj. krásný poslech.